kurátori pripravili a ako budeme vedieť pripraviť program a postarať sa o návštevníkov. Snažili sme sa a výstava zostala v takom stave. Dnes je situácia v Slovenskej národnej galérii mierne zmenená, ale výstava je teda ešte výsledkom 6-ročného výskumného procesu kurátorov Martina Čiča, Denisa Haberlanda a Jany Švantnerovej a dnes končí. Sme radi, že ju navštívilo viacej ako 33 000 návštevníkov. Tú štatistiku máme spokladne, teda boli to platiaci návštevníci a plus ešte návštevníci, ktorí prišli na programy. Tie boli prednáškové, kurátorské, kolegovia zastúpili aj kolegov z oddelenia galerijnej pedagogiky, ktorí od apríla už nepracovali v Slovenskej národnej galérii, takže tá výstava, myslíme si, dostala všetko, čo sme boli povinni urobiť, aby sa dostala k návštevníkom, odborníkom a aby sme primerane urobili program a jej prezentáciu primerane jej kvalite. Vás som už predstavovala. Jana Švantnerová tu nie je, ale dnes ju na kurátorskom výklade zastúpi pani Eva Hasalová, ktorá bude rozprávať o osmanských textíliách v sále 2. Takže sme dnes pripravili nie slávnostnú, ale skôr takú pracovnú finisáž. 2 kompletné kurátorské výklady, ktoré začnú v atriu. Toto je prvý, sprevádzať bude kurátor pán Martin Čičo. Prejdete potom do sály o poschodie vyššie a v sále 2 sa pridá pani Hasalová. Výstava končí na prvom poschodí na opačnej strane, čiže tento okruh bude trvať asi 2–2,5 hodiny a potom pre vašich kolegov, ktorí prídu o 16. hodine, to isté urobí pán Denis Haberland. Ak budete mať čas, tak je k dispozícii aj kurátorské video, ktoré urobil Juraj Starovecký a tam je komentár od všetkých 3 kurátorov. A ešte, aby som bola úplná, je slušné povedať, kto bol architektom výstavy. Rovnako ako kurátori boli 3, tak aj architekti. Jana Benková, Martin Lepej, Peter Masár. Tešíme sa, že ste prišli, Martin. Ďakujem. Ďakujem za uvedenie. Kontrolujem čas, nestrácame čas, ideme na to. Vítame vás teda na výstave Plody sváru, obraz osmanskej prítomnosti. Je to teda posledný deň, ste to stihli len tak LTT. Tešíme sa teda, že ste tu s nami na záver tejto našej výstavy, ktorú sme si teda snažili sa tiež si ju užiť, pretože sme, ako ste počuli, chystali naozaj dlho a myslím, že teda uvidíme, jak to doceníte. Ako prejdeme celú, nie je malá, je to dosť veľa priestorov, teda 4 veľké priestory. Ako ste počuli, nachádzame sa v podstate v najväčšom priestore galérie momentálne. Nestihnem si povedať všetko. Napriek všetkej snahe si nestihnem povedať všetko, takže keď vás niečo napadne, tak sa hneď pýtajte. Dobre? Budem sa ja pýtať a teda ideme na to. Čo si myslíte, kedy to začalo? Osmanská prítomnosť Uhorska v našich dejinách. 1526, výborné. 1526, bitka pri Moháči. Ešte školáci si to možno pamätajú, ale nielen školáci, aj starší si to pamätáme, lebo to bol naozaj významný vecík v našich dejinách. Na budúci rok budeme si pripomínať výročie bitky pri Moháči. 500. 500 výročie, veľmi dlho. Jo, vtedy veľmi dlho. Začalo to v 1526, ako sa ešte dozvieme, skončilo to na konci 17. storočia v roku 1699 podpísaním mieru v Rímskom Karlovci. Takže naozaj veľmi dlhá doba. Slovenské sa to dotklo, alebo dnešné územie Slovenské sa to dotklo asi do tých 40. rokov 16. storočia. Napriek tomu do toho záveru 17. storočia je to veľmi dlhá doba. Keď tu boli žiaci, tak im hovorím, že v 2018 roku sme si pripomínali z tej výročie vzniku Československa. Z tej výročie vzniku Československa. A kde je to Československo? Kde už je to Československo? V rôznych formách sme ho tu mali a už tu nie je. A si zoberte, že oni mali tú hranicu s Osmanmi približne 140 rokov. 140 rokov horúca hranica. S niekým, koho
by ste zase sa možno nechceli mať. Veľmi, veľmi teda ťažké, alebo teda aj dramatické obdobie našich dejín, veľmi dôležité. Napriek tomuto obdobiu spracovali ho historici, ako pán Jozef Bláškovič, alebo Vojtech Dangl, Vojtech Kopčan, pani Klára Krajčovičová. Výstavne bolo spracované toto obdobie v podstate iba na jednej takej väčšej výstave, ktorú robil archeológ dr. Zoltán Drenko v Národnom múzeu ešte v roku 1987. A tá výstava bola zopakovaná v roku 2010. Ale v takomto rozsahu, ako sme to my pripravili, tak vlastne v takomto rozsahu táto výstava ešte, táto téma nebola ešte predstavená. A my sme mali v podstate asi 20 spolupracovníkov, s ktorými sme tú tému ako spracovávali, ale nie sme teda odborníci úplne akože špecializovaní iba na to, ale vlastne spoločnými silami sme sa to nejako skúsili sa toho tejto témy zhostiť. Ešte jedno malé terminologické okienko. Možno zo škôl, alebo z tých študentských čias si pamätáme, že sa hovorilo o tureckom nebezpečenstve, o Turkoch na Slovensku a tak ďalej. Dnes hovoríme, že Osmani. Z jednoduchého dôvodu tá Osmanská ríša, ktorá teda to bol ten útvar, ten štátny útvar, z ktorého teda tá expanzia vychádzala, tá Osmanská ríša bola mnohoetnická, neboli to teda len Turci alebo seldžukskí Turci, naozaj tých etník tam bolo oveľa viac a vlastne nielen teda tých výprav, ktoré prúdili alebo ktoré smerovali do Uhorska, ale najmä tú administratívu tých obsadených území zabezpečovali teda nielen Turci, ale skôr také tie balkánske etnika, ako boli Bosniaci, Albánci, Macedónci a tak ďalej. Proste tie etnika, ktoré boli už dlhšie pod tou akože vládou osmanskou, alebo teda tým obsadením a jednoducho už vedeli ten jazyk trebárs, alebo už teda boli niekedy aj konvertovaní. Vieme, že teda časť Balkánu vlastne prešla potom na islám. Takže z tohto dôvodu dnes hovoríme skôr o Osmanoch, ako len teda o tých Turkoch. Ako som spomenul, nachádzame sa v najväčšej sále Národnej galérie, kde sme umiestnili aj najväčší predmet tejto výstavy. Neobzerajte sa, vlastne si všimli, čo je tým predmetom. To je ten stán, Ten stán pochádza z Inčikovho Hradca, máme to zapožičaný. Inak dobre zmieniť, že teda zapožička, hej, teda tieto diela samozrejme nepochádzajú všetky zo Slovenskej národnej galérie. To by sme museli byť naozaj veľmi veľká galéria, aby sme to mali všetko, ale máte príležitosť vidieť veci, ktoré sú z 25 zahraničných a 33 domácich inštitúcií alebo majetkov zapožičané na tejto výstave. Takže vlastne je to jedinečná kolekcia, naozaj veľmi jedinečná. Dneska to skončí a jednoducho už potom to nikdy nebude takto pokope, ako to možno vidieť ešte dnes. Takže Estiarskému stánu je z Inčikovho Hradca a v podstate to bol jediný stán na území bývalého Československa, ktorý je osmanský, ktorý teda pochádza z tej doby, o ktorej hovoríme o 16. a 17. storočí. Pôvodne sme do tejto sály chceli umiestniť dve ďalšie monumentálne diela, ktoré ešte neskôr zmeníme, ale tie sa nepodarilo vypožičať. Aj to sa stáva, keď chystáte takúto výstavu, už máte naplánované všetko, vymyslíte si, že ako to bude, čo bude, potom vám niekto povie v nejakej inštitúcii, že nie, to vám nepožičiame. Takže potom plán B alebo C. No a tak sme to umiestnili sme to tieto osmanské militárie. To sú teda predmety, ktoré sa používali ako v vojenstve. To sú tie predmety, ktoré vlastne naozaj stáli za tou expanziou, ktoré vlastne boli tou súčasťou takej úspešnej, efektívnej osmanskej expanzie. No a my sme tieto predmety samozrejme hľadali aj v našich zbierkach, začali sme obchádzať tú hraničnú líniu, ktorú tvorilo to južné územie dnešného Slovenska, hrady ako Filakovo, Rímavská Sobota, Lučenec, Petriač, Košice. Ale sme boli prekvapení, že sme tých predmetov tam nenašli veľa. Že ako je to možné, však to 150 rokov bojovali Osmani, kde sú tie predmety? No jednoducho sme zistili, alebo sme si tak uvedomili, že vlastne pokiaľ teda oni bojovali s tými Osmanmi, tak jednoducho nikomu nenapadlo, to teraz bude múzeu, toto si to odložme, nie, každá šabla, každá puška sa zišla, bojovali, až kým proste to nespotrebovalo. Tie predmety, ktoré vlastne naozaj tvoria dnes tie významné zbierky Osmany v celej Európe, sa začali zbierať vlastne až po jednej udalosti, a to bola bitka pri Viedni v roku 1683. Ešte ho nebudeme počuť. A vlastne po tejto bitke sa začala tá karta obracať. Vlastne z toho hegemóna, tohto priestoru, z tej mocnej osmanskej ríše vlastne začína sa stávať ten, ktorý už začína prehrávať. Jednoducho začína to vytlačenie z Uhorska. A vlastne z tých výprav, z tých veľkých výprav,
ktoré vlastne každý rok potom do Uhorska robili mnohé aj ríši kniežatá a tak ďalej, taká koalícia, väčšia koalícia vojsk. Z tých víťazstiev si prinášajú domov veľkú korisť a tak vlastne vznikajú tie veľké zbierky, ako sú v Drážďanoch, v Karlsruhe, v Mníchove, to boli tí saskí alebo bavorskí kurfisti a tak ďalej, kde teda dodnes naozaj sú najväčšie zbierky osmanných v Európe a sú to veľmi krásne zbierky. Tam sú predmety, ktorých my tu máme len také malé venké zrniečko na ukážku. No a teraz vlastne začíname už teda konkrétne tu nás za vami v týchto dvoch vitrínách. Tieto predmety pochádzajú vlastne z Krajinského múzea v Karlsruhe, to je juhozápadné Nemecko. Oni majú teda jednu z tých najväčších zbierok vôbec akože v Európe, to je tá tzv. Türkenbeute, nemčinári, viete, turecký korist. A teraz vlastne boli dokonca v takej podobnej situácii, ako bola galéria pred pár rokmi, že idú do rekonštrukcie, tak jednoducho boli ochotní, veľkorysi, požičiame. Tak potom my sme boli celí rádi, že áno, výborne, tak sme si robili taký zoznam, potom prišli poistné zmluvy, menej, požičiame, menej, lebo to bolo veľa, je to drahé. Je to drahé, ani nechcem povedať túto sumu, teda keď by som mohol na konci. Len tá krúžková košela je hodnotená na vyše 400 000 eur a celé to bude vytvorené. Keby ste si pýtli, skúsili by ste si pýtnuť. No nie, my sme skromní, Slováci sme skromní, ani netypujte. Dobre, tu máme, teda v tejto jednej vitríne, v tej ľavej, máme ako teda postroje na koňa. Sú to teda také typologicky, čo to teda asi je, tak to je taká, že čabraka, to je taký ten základný veľký postroj, potom je tam sedlo samozrejme, nejaké strmene sú tam, je tam palca, je tam taký štít, ohlávky. A jeden taký zvláštny predmet, tu sa spýtam, že čo by si mysleli, čo to môže byť. Každopádne, keď si to potom pôjdete pozrieť, a jednoducho už teraz len poviem, že už predsa len pôjdeme trošku do pohybu, že sa budeme musieť presúvať, keď si to pozriete, tak čo je na tom také pozoruhodné, že tie predmety majú veľmi veľkú, naozaj vysokú umeleckú remeselnú hodnotu, alebo teda úroveň spracovania, áno. Že napriek tomu, že to boli jednoducho veci, ktoré mali slúžiť akože vo vojne, že ich teda brali na nejakú vojnovú výpravu, kde sa potom teda stali koristou toho víťaza, tak naozaj sú veľmi aj zároveň veľmi pekne a zručne urobené. Jednoducho majú takú zaujímavú ornamentiku, ktorá bola vlastne motivujúca aj pre nás pri výbere tých predmetov. V tej druhej vitríne máme teda tú drotenú košelu, krúžkovú košelu, čo som spomínal. To je taký set, ktorý bol sultánom darovaný jednému veliteľovi, ktorý sa volal Mustafa. Veliteľ bol Aga, čiže Mustafa Aga. Ten veliteľ velil Janičiarom, kde už som si prvú kvízovú odpálil, sa chcel spýtať, že to boli tí najväčší bojovníci v tej osmanskej armáde, teraz viete, čím poničali. Janičiari po turecky Jeniseri, to znamenalo nové vojsko. Čo to bolo to nové vojsko? V 16. storočí žiadny panovník v Európe nemal stálu profesionálnu armádu. Osmani ju mali. To boli títo Janičiari. Nemyslíme nejaké vojsko okolo panovníka, nejaká ochrana a tak ďalej, alebo nejaké také profesionálne armády, z ktorou by mohol ťahnuť niekam proste a tak ďalej. A stále a profesionálne. Osmani ju mali teda, boli to títo Janičiari. Oni už vlastne v podstate už v 14. storočí, keď expandovali Osmanská ríša, sa začala rásť na všetky strany, v podstate na Balkán, do Európy a tak ďalej. Brali do otroctva ľudí, brali teda mužov, ženy aj deti. A práve z tých detí, z tých chlapcov, 8-10 ročných, potom vychovávali týchto Janičiarov, oni žili kasárenským spôsobom života v Konštantínopole, vykorenení vlastne z tých domovských prostredí, žili teda v družinách a z nich teda konvertovali na islám, na turecký a tak ďalej, a z nich teda vychovávali týchto vojakov, profesionálov. Boli to pešiaci, ktorí veľa teda strieľali z pušiek, teda boli cvičení na tých strelbe. V 16. storočí vystrelili z pušky, tiež ešte nebolo úplne automatické, ale už teda sa strieľalo, ale oni to vedeli ešte aj naozaj na takej profesionálnej úrovni, že vedeli strieľať takou salmovou palbou, že jednoducho stáli v rozostupoch, dvoch alebo troch radov za sebou, tí prví pripravení, tí si klapli
jedni strieľali, ďalší sa pripravili za nimi a tak ďalej, takto sa striedali. Mali sme tu prednášku o bitke pri Moháči a vojenský historik rozprával, že pravdepodobne táto streľba týchto janičiarov vlastne tú bitku z veľkej časti rozhodla. Pretože tá hlavná úderná sila uhorskej armády, to boli tí ťažkoodenci, to boli tí rytieri, to bola tá elita tej krajiny, tí, ktorí teda si mohli dovoliť tie brnenia, oni boli na tých koňoch, ich bolo okolo 3000, tých janičiarov bolo približne takisto. A vlastne dnešní vojaci na tých koňoch, tí rytieri, ich vlastne v podstate ako keby dnes docválali, tak veľkú väčšinu z nich zostrelili. Takže janičiari. Vedľa tej košele vidíte takú čiapku zvláštnu. Tá zvláštna čiapka, keď si tak zapamätáte vizuálne, to je tá janičiarska čiapka, taká veľmi typická, lebo je zvláštna, a keď je janičiarska čiapka, tomu sa teda odlišovali od iných vojsk a uvidíme tú čiapku ešte na iných dielach v rámci výstavy. V tomto prípade, tú čiapku, čo teda tam vidíte, ona patrí k pár kusom, ktoré sa v Európe zachovali, asi 3 vôbec sa zachovali v celej Európe. Táto konkrétne nie je originál, ale je to muzeálna kopia. To znamená, že z tých materiálov, z ktorých bola vytvorená pôvodne tá originálna čiapka, dali vytvoriť takúto kópiu, dalo si vytvoriť to múzeum v Karlsruhe, dalo si vytvoriť to, lebo oni keď sami robili túto svoju výstavu, tak vlastne použili túto repliku, lebo jednoducho ten originál je natoľko vzácny a z tých konzervatórskych dôvodov, totižto textil, koža a papier sú aj citlivé na svetlo. Tak aby to nebolo dlhodobo vystavené svetlu a nezhoršovala sa tá kvalita toho predmetu, tak si vlastne dali takú kópiu a všetko si to dali požičali. A to je tiež dôvod, teda máme tam aj iné textilné akože predmety, to je tiež dôvod, prečo tu máme toto osmanské nebo. Všimli. To je ten dôvod. Áno, to architekti, ktorí boli spomínaní, mali zadanie, že tento priestor potrebujeme zatemniť, že jednoducho tu nemôžeme mať takú svetelnosť, ako tu je bežne. Navrhli takúto veľmi peknú, takúto mračnú nad nami. Tu máme takýto mrak nad týmto stanom. Ale splnilo to účel, zároveň to dobre vyzerá a teraz sme radi, v podstate už potom tí odborníci prídu. Oni povedia, že v zmluve je napísané, že môže byť 50 luxov, chytia tam prístroj a teraz trasené 50 luxov alebo viac, 50 dobre. Takže je to v poriadku, môžeme výstavu otvoriť. No, potom tam máme také veľmi pekné predmety, napríklad fľaša, ktorá je bežná fľaša, by sme povedali, teda polná fľaša, ale je vyšívaný ten obal zlatými niťami. Potom tam máme nejaký tulec, šablu zahnutú, samozrejme takú typickú osmanskú šablu, luk a pištol. To bola výbava jazdcov, to bola vojenská výbava jazdcov. Šabla, luk a pištol. Keď mali tú pištol jednu, tak im bola na jednu vec, keď ich mali dve, tak na dve veci. Lebo vystrelili a bolo vybavené. Už na tom koni to nemalo to kde aj ako nabiť. Čiže to bolo len také. Nebolo to jednoduché to nabíjanie, takže vystrelila ho to. Potom je tam taká krabička. Musím si odpustiť svoje krížové otázky, lebo je nás veľa, no ale aspoň tým, čo ste blízko. Čo myslíte, na čo je tá drevená krabička, čo nás to mohlo slúžiť? Áno, bingo, vidíte. To nie je úplne najlepšie, keď nie prvá odpoveď je tá správna, ale áno, je to napísacie potreby, je to taký kalamár. Potom tam máme dve lyžice. Lyžica bol v podstate základ, ako keby teda toho jedenia tých vojakov, pretože oni jedli sa rukami, nepoužívali lyžica, ktoré by jedli vlastne všetko ostatné. Sú tam polné zvlášky, z tej kvíc, ale aj v takom obale peknom. Potom je tam taký úplne malý predmet, a čo ste blízko, skúste povedať, nemusíte čítať z tých popisiek, čo to je, ale skúste povedať, že čo to je. Áno, ten najmenší predmet tam vľavo. Zase najlepšia správna odpoveď. Naozaj, je to skladací pohárik, kožený skladací pohárik do 17. storočia. Potom si to dobre pozrite, je to veľmi praktická vec, málo plastu, je to ekologické, takže malo by sa to zase začať používať podľa mňa na turistike. Bolo by to niečo veľmi, veľmi kožené a aj to dobre vyzerá. Takže sme si prešli túto vitrínu.
Posunieme sa teda tam oproti a kto potrebujete si prípadne tie stoličky, alebo nechajte si ich, to potom využijete potom ako ďalej, lebo tam nebudeme dlho. Dobre, takže nech sa páči. Áno?